Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska si niečo povieme o mojich airsoftových veciach a ukážeme si moje veci fakt trochu viac podrobnejšie. Povieme si tu asi jeden príbeh a takže sa môžete na čo tešiť a ešte toto není jediné video z Airsoftu, ešte tu budem hovoriť určite nejaké príbehy z Airsoftu, takže fakt sa môžete na čo tešiť, budem si na tom dávať záležať a môžeme sa vrhnúť do videa. Takže hneď ako prvé začneme tým, čo mám na hlave. Je to moja Airsoftová helma, toto není jediné sklo, ktoré na to mám. Máme tu masku, ktorá sa nedá dať preč, je to tam proste prirobené a možno, že sa to dá dať nejak preč, ja o tom neviem. A potom tu máme, keď stlačíme tieto dva gombíky, tak si vieme odsunúť túto časť a keď urobíme iba takto, tak to máme späť. Toto nie je moja farba helmy, je to nášivka na helmu. Ako potom máme aj držiak na GoPro a toto by bolo asi o mojej helme všetko. Teraz sa môžeme vrhnúť na vestu a mám proste takúto klasickú maskačovú. Toto je na nášivky, na držiak na zásobníky. Toto tiež napodobne, toto je to isté ako vpredu. Je to taká klasická vesta, proste veľkosť pre mňa. A je to v maskačovej farbe, aj keď som sa chcel sfarbovať do čierna. Nož, ale nevadí, takže budeme asi viac maskačový ako čierny. Potom máme, ktorý je tiež maskačovej farby a je to obrovitánsky vak. Má to okolo 10 tých vreciek, 4 z nich sú veľké, takže ako fakt obrovský vak. Tiež na našivky tu sú, je to obrovitánsky vak. Tento až tak na akcie nenosím, lebo je aj dosť ťažký, ale dosť si ho beriem, že si do ňoho balím veci na airsoft. Potom, čo tu MK, elektrická, čierna. Teraz si povieme príbeh. Ja som s touto airsoftkou, toto je moja úplne prvá airsoftka. Ja, jak som ju dostal, som s nej skúsil vystreliť, vyplula guličky a takto neprestala. Ja som nevedel, čo je za problém, takže nechal som to tak, myslel som si, že sa to časom vyrieši. Už ma to začalo štvať, tak mi organizátori na jednej akcii povedali, že nech si tam skúsim dať okolo toho zásobníka lepiacu pásku. Trochu to pomohlo, ale nie vôbec tak, ako som si myslel. Po pár mesiacov, možno aj po roku, už ma to prestalo baviť, tak som to dal proste do oprávne. Tam mi povedali, že som mal zlú hop-up gumičku, tak mi tam dali nejakú tuningovú. Teraz už to strieľa nádherne, som spokojný, aj keď som s ňou ešte nebol hrať, ale chystám sa, ale neviem kedy. A točiť presne ako z akcií nebude pre mňa až tak dostupné, lebo nemám GoPro, bojím sa o mobil. Takže keď budem mať GoPro, kľudne, ale teraz asi nie. Môžeme sa teraz na držiak na moju zbraň. Je to takýto obrovitánsky vak, ktorý není iba na zbraň, je to aj na iné veci. Tuto má takto vrecka, potom ešte tu má také jedno väčšie. Toto je asi pre... ešte som na niečo zabudol. Rukavice, takáto klasická rukavica. Aj keď mi je trochu veľká, ale stále lepšie ako nič a nie mať rozstrielané ruky od bebečok. Takže to je fakt dobré mať rukavice. Bez okuliary vás na žiadnu akciu nepustia. Možno na nejaké čierne akcie, ktoré sa konajú neviem kde, v dierach Slovenska alebo aj v Amerike, to je už jedno. A maska není povinná, na niektorých je, ale je to tiež taký najhlavnejší prvok ochrany.
bez ktorého že ste nehrali a usmiali by ste sa, niekto by vám strelil do úst, vyrazil by vám zuby, zlomil by vám zuby a to fakt nechcete tak chodiť do školy, von, do roboty, to proste nejde. Potom tu máme klasické plastové zásobníky. Nemám iba jeden, mám dva. Ten druhý mám niekde v skrini, neviem už kde. Potom k tomuto sa radšej ani nechcem vyjadrovať. Tieto okuliare som mal na začiatku. Vyzeral som v nich jak krtko, preto som si kúpil tieto dve veci, lebo to je vlastne ako jedna vec a helma je ako druhá vec. To nebolo spolu, ale toto som si kúpil proste zvlášť k helme. Potom tu máme, toto si povieme tiež ďalší príbeh. Toto není jediná vec, ešte, nevadí. Toto mám ešte jednu takúto vec, ale neviem, kde teraz je. Takže toto je, tak to vám ukážem, toto. Ja som toto mal tu, ale raz som utekal, lebo ma naháňali a padol som na zbraň a bolo to takto. Takto to bolo a mňa to fakt extrémne štvalo, tak som išiel za organizátormi tej akcie. Tí mi to dali dole a aj to isté na druhej strane, takže toto je taký odľahčovanie mojej zbrane, aj keď neviem, či to úplne nejak pomohlo. Nuž, ale také veci sa dejú a ešte tu máme nabíjačku, to asi je jasné, keď mám elektrickú, nebudem to nabíjať na nejakých tých elektrických benzínkach, to ako neviem, koho by napadlo. Takže toto bola asi, ešte nie. Ešte toto není jediné sklo. Toto je zatmavené, aby ma nebolo vidno mi do očí. Potom tu máme takéto klasické biele a potom tu máme žlté, cez ktoré vidím trochu viac svetlejšie. Tak to si ma môžete predstaviť, vidíte sa, aký som pekný. Takže toto boli moje airsoftové veci. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite tu zanechať like a odber, veľmi ma to poteší. Môj veľký cieľ je dať 50 odoberateľov. Ak toto prekonáme, tak budem fakt šťastný. Takže toto by bolo pre toto video všetko. A ja vás budem vítať u ďalšieho videa, takže zatiaľ